Sir, you're out of order. More mne z tohto do smutku akože. More, víš, čo sú biele levy? Biele levy, že vzácne sú. Že je vzácny. Tak hovorím vám na rovinu. Za to, že delfíny sú dobré. Delfíny vôbec nie sú dobré. A víš, prečo nie sú dobré delfíny? Kúpu sa s kurvami Jessica Alba. Kúpe sa s delfínmi. Tá štetka ona robila u nás. Komárne na priváte. Tam bola dobrá, áno, more, štetina. Tam ľúbila sa, more, tam sa liškala. Kulovala chlapcov. Takto tajne. A teraz sa kúpe s delfínmi a za to je delfín dobrý. Za to, že rozkúsal jeden čl v čelustiach. Lebo mu preplo v ľavé more, bol zmetený, mal motanice s morom. Za toto odsudzujte človoky. More, nesúhlasím s vami, biele levy, Emil z Lunebergu. Za to, že jebal mu teplo do vec. A Jessica Alba, tá sa kúpe s delfínmi. A za to je dobrá. Za to je delfín celý dobrý. A žralok je zlý, kokot, chudák, malý, zubatý. A ona sa kúpe s delfínmi. Za to je delfín dobrý, áno? More, za toto! Chcem povedať jednu vec. Zamyslite sa, more, však logika, ne? Logika, ne? Toto v prvom rade ľudskosť, humanitosť, humánosť, ne? To v prvom rade musí byť. Mi nehovorte, že sa to nedá. V prvom rade sa to dá. To ti hovorím ja.